Ora sta servo. Ráno opäť je cesne a iba večer ide domo. Za to, že som to chod. Chodobu má taký zácha. A ja neviem, prečo idú domo. Ja neviem, že prečo mi niecú mi náha na poko. Ja? No, za to som taký, za to ma napuchnuté. Nie dovolia šerma. A do ústavu ni. Ešte čo? Čo mám povedať? Poviem ti pravdu. Fúmam pivo. A ja neviem prečo. A o co mám to pivo? Fúke idú do mňa. Fú do mňa. Sapa mám čo mám. Už ráno. Do mňa. Sapa. No tak sa to tu. Niecu mi náha na poko. Lebo mám sa pivo. A po toho osem. Pucho má oske. A na pek. Po ošaty a má to. A po to posti na koci. A o co chytí. Končil som tak mi je po mrtvi, že ja som spadl sám, a to je po mrtvi, no o co mi spravíš?